Takhle, chalani. Vždycky, keď robím tvarnice a zalievame tam betón, že dávame rok, ktorý búrame do podlahy, ďalšie medzi riadami dávame takisto. Privadzujem roxorami na šírku, na dĺžku, ďalšie nemusíte zároveň tu robiť, keď sa pokračujete ďalej. Keď sa tu skončíte, tak môžete zároveň urobiť a ďalšie pôjde niečo iné. Co tam, neviem, obklady a taky ďalej veci. Že tým pádom, keď sa my pokračujem ďalej, zalívame tvarnicu na polku. Čiže keď my zalieme na polku, nestiháme do zajtrška, ono môže zostať, zajtra prídete, dáte druhú tvarnicu, a tým pádem, keď zaliete ďalej tú tvarnicu, ktorú postavíte jednu, druhú, tretiu, že tu bude polka zaliata a to sa previazuje. Rozumieme sa, hej? Tým pádem, že nebude žiadna prasklina, ono sa ako spajuje. No radšej to robiť na jednou. Čiže dneska ja nerobím na jednou, aby to sa spevnilo, zdržalo, pekne sa bolo, pokračujem ďalej. Tehle dáme na polku, zalieme a pôjdem ďalej. Ešte tam musím dať, to bude ísť tam roxor, takhle, takhle, ako ide čara, tak pôjde roxor, učka i pečka, čiže aj tu na pôjde takisto, že táto stena zbúra, takhle, a tu necháme 30 centov pod IPčku, takisto aj tam vychádza 30 centov pod IPčku, že položím IPčku a boky účka. Založíme a bude to nosnú stenu držať. Čiže máme jednu nosnú stenu, aj máme druhú nosnú stenu, dávame preklady oceľovi, aby to sa držalo. Jo? Tak to vyzerá. Tým pádem aj púšťame elektrinu. To sú starý rozvádzač, tu bude v špajzi nový, potom snažím toto zmeniť, starý rozvádzač ako hlavný a dať ho vonku. Čiže, bo keď pozeráme, že to je úplne vzdy a fúka aj tak ďalej. Že chcem dať ho vonku do zdi a na fasádu a zatvoriť dieru. Keď sa nám podarí, to uvidíme. Tu máme. Aj tu máme tých veľa zásuvek, že tu pokračuje veľa toho. Každý meter má zásuvku. Tento byt. Každý meter. Tu na bodka, tu na. Každý meter. Tu na, všade. Každý meter. Aj takisto svetla. Svetla, bodovky budú. Takhle. A je to. Čauky.